na všetko odhodlaní lupiči. Los Angeleská pobočka Federálnej banky. Jediná banka, ktorú ešte nikdy nevykradli. Majú dokonalý plán. Ak tie bankovky získame skôr, ako ich skartujú a vyvezieme ich. Máme 30 miliónov, ktoré nikto nehľadá. No nerátali. Vidíš tohto šaša, ten im zrejme dali. S ním. Som súčasťou skupiny. Je to ako gang, len máme odznak. Iba najdrsnejší policajt v zbore. Ty nie si gangster. My sme. Môže prekaziť miliardovú lúpež. Nezašieš ma. Ani som si nezobral puta. Gerard Butler. Dokonalá lúpež. V nedeľu o 20:30 na Markíze.